Tak je tu veľa toho, hej? Je tu veľa toho, aj koľko razy niektoré tie cesty, čo sú tu, sú hrozné. Hej. A ako ja tohto nášho starostu, čo tu je, ako veľmi nepoznám, áno? Mm-hmm. Nepoznám ho, nechcem ani súdiť, ani nič. Ja len tým chcem povedať, že koľko razy len pre túto časť Kyslu vždy väčšinou robí. Mm-hmm. Dobre, dole sa mu aj nečudujem, že niečo robia, lebo sú tam ľudia takí, akí sú, že všetko ničia. Mm-hmm. Hej. Mm-hmm. Ale aj hore, aj koľko razy tie cesty, čo sú to... Sú aj katastrofa, napríklad hlavne tie cesty, tie koše, čo sme sa rozprávali, to by som tiež. A niektoré veci by mohol robiť aj pre ostatných a nielen pre časť Kyslu. Neviem, čo pani myslela, že horná časť, spodná časť rovnomerne zhruba sa rieši. Len treba si uvedomiť aj tú vec, že finančné prostriedky takisto sa musia dávať rovnomerne na počet obyvateľov, ktorí sú. Keď zrátame, že v tej lokalite za toľko, tak, ale snažíme sa, nemôžeme zase povedať, že tu žijú dve rodiny, tak nespravíme tam cestu. To, čo spomínal som už v niektorej otázke, že máme 40 km vlastných ciest, takže snažíme sa riešiť cesty. Sú tiež jedno z priorít, ale tiež to má na obecnom úrade alebo na každej obci je tak, ako v domácnosti máte nejaký balík peňazí a môžete z tých čerpať, ktoré máte a takisto riešite tieto veci. Nie je celkom pravda, že budeme riešiť sa len dolná časť a neviem o tom, že by ničili viac v dolnej časti alebo v hornej časti alebo najsamdolnejšej časti. Sú lokality. Našťastie sa to vlastne trošku skľúnilo. Nie sú také, nie až toľko vandalizmu, samozrejme, že je, ale nie až toľko. Ale skôr vandalizmus ako taký nám robia tie deti okolo 10 do 15 rokov. Už nie sú tie prípady, že výrastkovia, kedy si nám poprevracovali smetné koše a takýmto spôsobom. Ale to bolo niekedy vplyvom niektorých zábav. Otázka tam bola ešte ohľadom... No, kúka nádoby a tak, že by... Kúka nádoby ako také. Neviem, či pani myslela zber, na zber separovaného zberu, alebo kúka nádoby ako také. Aj kúka teda... nádoby ako také si je povinný občan zabezpečiť sám pri vlastnom dome. My práve, že teraz prichádzame k tomu, že veľkokapacitné kontajnery ako také sťahujeme a budeme dávať tak, ako nám káže zákon a takisto ako robia ostatné obce dvakrát alebo trikrát do roka, ako bude treba, kedy bude vlastne ten zber veľkoobjemného odpadu. Treba si uvedomiť, že my sme z tých obcí, ktorý máme na vyzbieraný komunálny odpad a vyseparovaný odpad, veľké percento toho, že my málo vyseparujeme proti komunálnemu odpadu. A to nám robia najväčší problém tieto veľkokapacitné kontajnery, pretože keď povieme, že sme vy do 110 a 1100 litrových kontajnerov vyzbierali 300 tón odpadu, tak 600 tón je z týchto veľkokapacitných kontajnerov. To je za rok. To je za rok. A treba si uvedomiť, že máme namontované aj kamery, ktoré riešime tých dodávateľov komunálneho odpadu do týchto veľkokapacitných kontajnerov, nie len Dolných Hamrov, ale Banskej Odruši. A sú to ľudia, teraz nespomínam chalupárov, alebo chalupári sú teoreticky naši producenti komunálneho odpadu, ale sú to ľudia z okolitých obcí, z okolitých miest, dokonca sme tu prichytili ľudí z Novej Bani. Im sa oplatí, namiesto toho, aby zaplatili poplatok na registrovanom smetisku alebo zberni, ísť do obce Odruša Hamre a zaniesť káričkou alebo nákladným autom do našich kontajnerov. To nás zabíja. Treba si uvedomiť, že niektoré obce platia za uskladnenie určitú sumu peňazí a my z tohoto dôvodu platíme raz toľko. Takže pristúpili sme k tomu, že postupne sa budú rušiť veľkokapacitné kontajnery a budeme ich dávať tak isto ako každé iné mesto, každá iná obec v zmysle zákona dvakrát až trikrát do roka a týmto spôsobom musíme ísť. A treba si uvedomiť takisto, že každý je povinný si zabezpečiť kúka nádobu, pokiaľ ju nemá, máme ju na sklade,
Môžeme ju odpredať, môžeme ju zabezpečiť tomu dotyčnému. A musíme v prvom rade separovať, lebo keď by sme prišli ku každému druhému domu a otočili a vysypali to, čo má v tej kukanádobe, tak možno, že jedna alebo dve tretiny toho sa dá ešte stále vyseparovať. To nie je len náš problém, to je celoslovenský problém. A musíme si uvedomiť ďalšiu vec, že momentálne máme poplatok za komunálny odpad na osobu 15 eur, čo máme jednu z najnižších na okolitých, takže budeme zrejme dvíhať poplatok za komunálny odpad. Ale keby sme chceli ísť na reálnu sumu, čo nám aj prikazuje zákon, aby sme sa dostali na nulu, tak by to bolo okolo 60 eur na hlavu. Ale to je aj v okolitých obciach a to nás čaká, pretože toto je tiež jedna z priorít, ktoré musíme poriešiť odpad ako taký, pretože zákony sa nám teraz zmenili a už avizuje aj majiteľ skládky, ktorá je na Bzenici, Marius Pedersen, že ide zvyšovať poplatky za uloženie odpadu. Je to nepopulárne, ale musíme to riešiť, pretože všetci sa vidíme ako Nemci, Švajčiari, Rakúšani, že ako oni separujú. A ja som si v prvom rade, keď som sa rozprával, mali sme jeden seminár, kde sme sa bavili o separácii odpadu a vystúpili sme s tým, že Nemci a Švajčiari sú uvedomili, separujú, tak sami Švajčiari a Nemci povedali, nie je to len v hlavách. Je to v sankciách. Každý sa tam bojí niečo dať do toho tam, kde nepatrí. U nás je to bežná prax, že dáme do kontajnera hocičo, čo tam má byť. Ale tam sused suseda, bohužiaľ, špehuje a povie, prečo ja mám separovať, keď tento neseparuje. Ale to je už aj u nás. Prečo ja mám separovať, keď sused neseparuje. Prečo to mám robiť? Ale zatiaľ je to stále na forme solidarity. Pokiaľ by sme prešli na nejaký systém, čo... Sankčný teda? Sankčný, to je jedna vec, ale chceme prejsť aj k tomu, že časom, keď sa to trošku dá do poriadku, na zázname QR kódov, že každé vrece bude mať QR kód, ale to sú znovu zvýšené náklady na tú separáciu, že tá zberová spoločnosť nám a budeme vedieť presne, tento separuje, tento neseparuje. A vtedy môžeme my pristúpiť k tomu, že tento bude mať úľavu na smetiach, keď separuje, a tento nie. Ale zatiaľ to funguje takým spôsobom, ako príklad poviem, zdravotná poisťovňa, že systém je taký, že ja si do tej zdravotnej poisťovne platím stále podľa svojej mzdy, podľa svojho príjmu, ale nevyčerpám z toho, ako to je chorý. A týmto spôsobom teraz zatiaľ funguje aj zber odpadu. Ale treba si uvedomiť, že stále doplácame na odpad ako taký z rozpočtu. Z tých peňazí by sa mohli spraviť aj cesty, chodníky, ale doplácame. A tí ľudia si málo uvedomujú, že keď budú separovať, tak o to menej vyprodukujú komunálneho odpadu a budeme môcť menej platiť. Ale stále sme nie na nule, aby sme mohli platiť. To je veľký problém nie len našej obci, ale celého Slovenska, pretože podľa posledných informácií by sa mali niektoré skládky zatvárať, pretože nesplňajú normy. A čo budeme s tým odpadom robiť? Spaľovňu žiadna obec, ani mesto nechce mať vo svojom katastri a nevieme, ako ďalej. Ten systém podľa mňa celkový na Slovensku je dosť zlý a nedá sa to riešiť len, že zmeníme zákon, spravíme, zvýšime. Ale keď zvýšime nejaké poplatky, obec nemôže doplácať. Musí to preniesť na peňaženky obyvateľov. Bohužiaľ je to tak. A nádoby ako také, každý jeden má možnosť, ale len si treba pozrieť, čo v tej nádobe je. Sú rôzne plagáty, rôzne školenia, ako sa separuje. Máme aj my na úrade a ich dávame do tých domácností. Dneska máme internet. Dneska máme internet, nie je problém. Len treba si
pozrieť jednoducho, čo sa dá. Sú domácnosti, poznám takých ľudí, ktorí separujú všetko, od, že umyjú plechovku od paštiky, alebo ja jem normálny kelímok od miláčika, alebo jogurtu, alebo niečo, a separujú aj takým spôsobom. Dokonca na jednom seminári som bol, kde jeden starosta sa spýtoval, že ako sa majú separovať zubné kefky, že či štetiny môžu ísť do plastov. A už až do takýchto detailov niektorých zachádzajú. Len žiaľ, musela by byť to väčšina, aby sa to prejavilo vôbec ako v celku. Presne tak. A čo sa týka separovaných nádob, my máme kombinovaný zber separovaného zberu, takzvaný vrecový, a do tých nádob, ako sú zvony. Zberová spoločnosť je trojdohoda medzi zberovou spoločnosťou, ktorá je technické služby mesta Žarnovica, a spracovateľom, ale respektívne, ktorý vlastne je, to je firma Envipak, takisto to má Žarnovica a okolité obce. Nedávno sme kvôli tomu sedeli a oni majú presne vyšpecifikované, koľko odpadov a koľko kde, čo sa má. My máme vydáme dvojnásobný počet na litre, čo a polovicu z toho vyseparujeme, pretože tie vrecia sú niekde poloprázdne alebo nie sú, a dostanú domácnosti vrecia, a tam, kde sú rodinné domy, tam by mal byť len čiste vrecový zber. Tam, kde sú činžiaky, alebo kde nemáte to kde skladovať, tam by mal byť do tých zvonov. Pretože už chcel zberová spoločnosť spolupráci, chceli, aby sme my prešli len čiste na zberový zber, nie, ale tam, kde sú vlastne nie rodinné domy, ale bytové domy, tak tam nemáte kde to uskladňovať, tie vreci ako také. Kedysi to bolo, keď sme nemali tieto. Ale budeme pracovať na ďalších veciach. V budúci rok by sme chceli spraviť aj nejaké dve kompostoviská pre obce, verejné, a kde by mohli biologicky rozložiteľný odpad obyvateľia nám nosiť. Ale vrajím to, čo sme vraveli. Veľkokapacitné kontajnery budeme jednoducho musieť zrušiť. Budú umiestnené len tam, kde sa nedostane kukavos. A ľudia ako takí budú si musieť zakúpiť kukan, nádoby a vykladať ich. Kapitola sama o sebe sú chalupári. Treba si uvedomiť, že máme ich tu zhruba 500 chalúb, a tých budeme riešiť vlastne nejakými zbernými miestami, kde sa umiestnia 1100 litrové nádoby, kde budú môcť si ten odpad uložiť. Aj keď poplatky majú takisto ako na jedného obyvateľa, len si treba uvedomiť, že podnikateľské subjekty, ktoré sú na území obce, a do toho sa rátajú aj ľudia, ktorí ubytovávajú za nejakú úplatu, musia vlastne mať zmluvy s zbernou spoločnosťou, a toto my zberáme komunálny odpad od obyvateľov, ktorý vyprodukujú obyvateľia a respektívne zamestnanci v tej firme. Poviem príklad, je firma o 100 ľuďoch a vyprodukujú odpad, čo sa naraňajkuje alebo čo zje na obed, to patrí do komunálneho odpadu, ktorý zváža obec. Ale to, že dotyčný prenajme chalupu a niekto tam vyprodukuje x vriec odpadu zo svojej činnosti, na to už musí mať zazmluvenú zbernú spoločnosť a uhradí si to zvlášť. Nie je to v poplatku za komunálny odpad. Pre obec. A tieto veci nás dosť trápia a potrebujeme to doriešiť v čo najkratšom čase, pretože nám tam dosť unikajú veľké finančné prostriedky.